Ďakujem. Nesmelý potlesk. Takže smelý jeden. Dobre. Takže pán Barán, nech sa páči. K urbanistickej štúdii krátko. Bola vypracovaná, prepracovaná. Treba sa zasadiť o to, aby bola schválená. Ak sú ešte nejaké pripomienky, treba otvoriť túto problematiku a doriešiť ju, lebo tá urbanistická štúdia do seba zahŕňa všetko. Aj tú zeleň, aj tie chodníky, aj tie lavičky, aj tie oddychové zóny pre starých, aj pre deti. A vôbec všetko, čo sa týka tej životnej úrovne alebo toho urbanistického pohľadu na túto časť mesta, ktorá si myslím, že je veľmi pekne zasadená medzi hory. Má trošku handicap ten, že je pomiešané sídlisko s domovou výstavbou, ale aj to sa dá všetko doriešiť. K odpredaju pozemkov budem reagovať na pána Baláža. Nie je to tak pravda. Pokiaľ mesto má pozemky a mohlo by teda zvýhodniť toho investora, ktorý chce treba pri tvorbe ceny za ten pozemok. Pozemok je vždycky problém pri investícii, lebo sa odpisuje veľa rokov. Takže pokiaľ by mesto zvýhodnilo investora v cene pozemku, môže ho potom prinútiť aj do iných proste kapitol, aby... Takže to už bol početnejší. Poprosím na záver k tejto štvrtej otázke pani Kleniarovú. Vezmem si k srdcu, nebudem na všetko s úsmevom hovoriť áno, nepoznám štúdiu podľa víc. Zoznámim sa v prípade potreby čo najskôr s ňou. No a ja som už asi predbehla trošku, keď som povedala, že keby bol hypermarket, takže by mohla byť tam pošta, pretože sa mi to zdá aj praktické. Ak idete na nákup, tak si idete aj na poštu, aby ste šli na nákup do veľkého. Kúpite tam zrejme všetko už v takom veľkom obchode a na poštu pôjdete zase na druhý koniec. Takže myslela som tým, že naozaj pri cene pozemku by mohlo to byť takéto donútenie, vyčleniť tam priestory, ktoré by ste vy chceli, nemusí to byť len pošta. Ďakujem pekne. Pán Barán chce reagovať. Máte právo jedenkrát reagovať. Neviem, či to bude reakcia, bude to tak, nestiel som zodpovedať tú časť otázky, takže podporím túto moju spolusediacu. Poznám tento problém výstavby biomarketu z Detvy, kde doslova mesto donútilo teda pri výstavbe toho, nenazvime to hypermarketom, je to nejaká obchodná jednotka, na ďalšie priestory, poviem takého butikovej formy, kde sa zmestila lekáreň, kde sa zmestila iné miestnosti, teda tej občianskej vybavenosti, takže mesto môže vplývať pri teda vydaní stavebného rozhodnutia aj o tom. Dobre, ďakujem. Aj pán Mika chce reagovať. Tiež má právo na jednu. S faktickou poznámkou som aj včelár, posledné roky som sa tomu venoval. Už pred viacerými rokmi som si zasadil na verejnom priestore lipu. Teraz mám pripravených asi 10 líp, ktoré chcem vysadiť a niekoľko orechov. Orechy, ktoré som sadil z jadra, už rodia. Mám ďalšie. Pokiaľ by občania mi dovolili spolu s nimi, chcel by som mimo týchto záležitostí, či už budem zvolený, či nie, zo pár týchto líp a orechov zasadiť na verejný priestor. Ďakujem. Ďakujeme, takže prídeme s lopatami. Pán Vrábel chcel reagovať? Ja fakt vyloženia, len faktickú chcem povedať jednu. V meste je schválená cenová mapa. Podľa tejto cenovej mapy sa musia riadiť aj poslanci a musí sa rešpektovať. Druhá vec je, ktorá v tejto cenovej mape je, že Podlavice sú drahšie ako Sásova. Za metr štvorcový. Ďakujem. Ešte pani Kleniarová chcela reagovať? V prípade tom, že teda padne nejaké zelené priestranstvo tomu hypermarketu, my by sme si to predstavovali tak, že ako Tesco. 4/5 sú tej predajnej plochy a na druhej strane by ste mali všetky ostatné služby, ktoré by ste sa rozhodli, treba čistiareň, lekáreň a všetky ostatné potrebné, včetne tej pošty. Čiže už keď padne nejaké tá zeleň, to nejaké priestranstvo, na ktorom sa rozhodnete, že chcete ten taký väčší obchodný, menší obchodný dom, tak potom to už využiť maximálne. No a ešte o faktickú poznámku požiadal ale pán Hradecký, ale ty už nemáš nárok. No jednu, iba raz. V rámci diskusie potom samozrejme ostatní. Zatiaľ je to prvé kolo.
Zatiaľ je tu prvé kolo otázok, ktoré boli dopredu ohlásené. Takže posledná otázka, nech sa páči. No, tak potom v diskusii, nech sa páči. Ďakujem. Volám sa Ľubomír Snoha. Budem hovoriť o bezpečnosti a verejnom poriadku v tejto časti mesta. Nemáme pocit, že žijeme v bezpečnej časti mesta. Zvlášť tí, ktorí majú malé deti, si myslia, že ich deti nevyrastajú v bezpečnom prostredí. Máme tu krádeže, máme tu vandalizmus, máme tu rušenie nočného poriadku, no bodaj by nie, keď je tu varí 7 krčiem na pár hektároch a dohromady nič iné. Už len čakáme, keď nám nejaký dobrodinec tu zriadí nejaké herne pre deti, aby nezaostávali za dobou. My si myslíme, že ten systém, ktorý existuje, to znamená, že všetko je na akúsi verejnú mienku, že to nestačí. Pretože prítomnosť polície tu nepozorujeme. Áno, raz za čas sa mestská polícia prevezie na autách po Povstaleckej ulici. Ale toto my nepotrebujeme. Potrebujeme to, čo nazývame sami pre seba inštitútom sídliskových policajtov. Myslíme si, že keď tu budú policajti, povedzme mestskí policajti, takí, ktorí tu už priamo žijú, ktorí tu majú svoje rodiny a deti, že práve tí budú mať eminentný záujem, aby tu bolo bezpečne. Bez toho, aby im to niekto prikazoval. Som rád, že dvaja z kandidátov sa tejto otázky už dotkli. Potešilo nás to. Spomeniem ešte jeden drobný problém, ktorý je ovšem podradný v porovnaní s týmto hlavným, s tým, že či tu budú alebo nebudú sídliskoví policajti. Mnoho občanov sa tu sťažuje na psíčkárov, že síce poznajú všetci dobre svoje práva, ale už nepoznajú svoje povinnosti. Áno, stalo sa aj to, že pes špinil do detského ihriska a majiteľ psa sa na to díval. No môžete povedať, že dobre, no tak na čo ste tu obyvatelia, mali ste si to zariadiť. No ale doba je taká, že toto nestačí. Hej? My si myslíme, že aj keď už teraz existuje akýsi zákon, ktorý upravuje tieto veci, číslo 282/2002 zbierky, že pokiaľ neexistuje verejné záväzné nariadenie a pokiaľ neexistuje systém, ktorý si vynúcuje dodržanie týchto vecí, tak toto fungovať nebude neporiadok. Minulosti sme si už vypočuli, prečo sa nedajú zriadiť sídliskoví policajti. Také akési pseudoproblémy, ktoré sme nepochopili. My sme presvedčení, že sa to jednoducho dať musí, pretože sú nás tisíce a myslíme si, že je to potrebné pre bezpečnosť našich detí. Dovoľte preto jednu otázku a potom podotázku. Otázka znie: vyhoviete našej požiadavke a v prípade, že budete zvolení, budete presadzovať zmenu organizácie práce mestskej polície tak, aby bolo možné zriadiť sídliskových policajtov? Podotázka: budete sa zasadzovať o to, aby zákony o spôsobe vodenia psov nezostali len na papieri, ale aby sa aj zabezpečilo ich dodržiavanie v praxi? Ďakujem. A keďže táto moja funkcia moderátorky dnešného večera je úplne dobrovoľná, tak by som si dovolila k tejto otázke, ktorá veľmi s tým súvisí, pripojiť ešte jednu ja. A síce, kedy sa bude sankcionovať porušovanie zákona, ktoré bolo prijaté na mestskom zastupiteľstve, všeobecne záväzné nariadenie v roku 1997 o zákaze fajčenia na zastávkach MHD. Ja si tu pripadám ako policajt a žiaľ, ale nikto ma nerešpektuje. Tam je napísané v tom záväznom nariadení, že právo pokutovať má mestská polícia a poverený pracovník mestského úradu. Za tie roky, to je už 5, ja som ešte žiadneho takéhoto človeka nezažila a používam len MHD, lebo nie som vlastník osobného auta. Takže pani Šupolová. Tak len pre doplnenie, nemáme tu 7 pohostinstiev, máme ich 14, aby ste dobre vedeli. A teda vlastne toto sídlisko zodpovedá aj tomu, že teda tých 14 krčmov tu máme. My sme iniciovali zriadenie mestskej polície, našli sme aj priestor s pána poslancom Hradeckým, bohužiaľ z finančných dôvodov nám mesto neumožnilo. Čo sa týka psov, teda vieme, že skutočnosť je taká, že psov sa teda tu veľa preháňa. Primalo sa prijať VZN-ko, na milom mestskom zastupiteľstve to aj prejednávali. Bohužiaľ, nedohodli sa poslanci, čo je nebezpečný pes a vlastne kvôli tomu stiahli ten materiál z jednania. Samozrejme, ak nás zvolíte, alebo teda budeme zvolení, samozrejme sa budeme presadzovať o to,
aby boli vôbec už sčítané tie psy, aby tí majitelia, ktorí, lebo viete, tak tí, ktorí sú poriadni, platia, ale tých, to vieme, máme evidenciu, ale nemáme evidenciu tých, čo neplatia. A vlastne tí robia najväčšie problémy. Ďakujem. Tak o fajčení som sa nedozvedela, ale je málo času, ja viem. Pán Hradecký. Čo sa týka mestskej polície, máme 57 mestských policajtov. Aby mohli byť v každej mestskej časti, muselo byť ich 90. To všetko je len a len o peniazoch. Áno, ja sa budem zasadzovať za to, aby tí policajti tu boli, lebo som to robil aj doteraz. Máme tu 2 policajtov, ktorí tu bývajú mestských. A tí 2 policajti tu častejšie aj sú a vykonávajú tie služby. Druhá vec je, že majú iné povinnosti. Čo sa týka psíčkarov, je to nielen vec represie, ale aj výchovy tých ľudí. Všimnite si, koľko z tých ľudí, ktorí majú psíčkarov, zberajú tie sekrety po nich. Druhá vec je, že keď sme opravili detské ihriska a pieskoviská, tak som tam umiestnil tabule zákaz vstupu psov a mačiek. Môžem vám zodpovedne povedať, že jedna tabula zmizla okamžite v priebehu hodiny, ďalšie tabule zmizli v priebehu 24 hodín. Čiže pôsobíme všetci na tých ľudí, aby tu normálne fungoval tento systém. A čo sa týka toho fajčenia, len predložím. Myslím si, že mestská polícia má iné povinnosti ako toto a je tam veľký priestor, ten dým sa rozptýli. Ale zákon to zakazuje, no. Takže pán Baláš. Bezpečnosť. Myslím si, že bezpečnosť to je otázka alebo vecou nás všetkých. Poviem jeden príklad. Jeden sused pred pár rokmi večer tak len sa prechádzal po Činžiaku a ako čo je. No, myslím si, že tuto 2 vonku chodia, chcú auto kradnúť. Ráno mi hovorí, áno, chceli ukradnúť, chytili sme ich. Výborne, keď budeme takto všetci pristupovať, včetne mňa, hej, tak budeme v prvom rade pomocníci policajtov, ktorí podľa toho, čo je doteraz, aký rozpočet, žiaľ, nemôžu byť 2 stále. No a to isté, hádam, platí aj o fajčiaroch, lievočku. Pod našim balkónom fajčievali a kadečo aj iné fajčievali. Tu suseda ich pravidelne vyháňala a nielen ona. Vidí stromky, očistili a už tam nechodia. Takže vecou nás všetkých je to tiež. Ďakujem. Pán Vrabel. Ja som kúsok vo výhode, mám viacej neduhov, ale fajčením netrpím a dúfam, že ani sa to nenaučím do konca života. Myslím si, že to je len v tom, ako požadujeme a ako je mestská polícia, ako si mestská polícia plní svoje povinnosti. Jeden z bodov VOZ-ky aj zriadenia mestskej polície bolo, aby sa staralo o poriadok a bezpečnosť občanov mesta. Myslím si, neviem, či je správny ten údaj tých 2 policajtov, myslím si, že viacerí pochádzajú z tejto oblasti. Dokonca na mestskej polícii sa hovorí, že podľavičania sú preferovaní. Takže v prvom rade, čo sa týka bezpečnosti, dôsledne dodržiavať to, na čo bola zriadená mestská polícia a vyžadovať plnenie úloh, na čo bola zriadená. Ďakujem. Nesúhlasím s tým, že mestská polícia je iba o peniazoch, je to aj o organizácii. Úplne za zbytočné považujem oťahovú službu. Policajt má riešiť problémy mesta. V tejto časti je skutočne policajt, ktorý napríklad sám jeden chytil 2 zlodejov aut. Mimochodom, ten istý policajt pred asi 3 dňami behom 5 minút v Hornej ulici zabezpečil teda páchateľa, ktorý rozbil okno a tak ďalej na výklade a ako krádež robil. Toto je, myslím si, organizácia vecí, pričom napríklad z oťahovej služby nejdú žiadne koruny do mesta. Ak by ste vedeli o zmluve, ktorá je podpísaná na oťahovú službu, chcelo by sa vám grcať určite. Preto som drsný, lebo som v časovej tiesni. Treba policajtov, aby boli tam, kde majú byť. Ďakujem. Necháme povedať všetkých a potom faktické poznámky. Nech sa páči, pán Barán. K tomu fajčeniu v krátkosti vás podporím. Keď už fajčia na tých zastávkach, tak bolo by tam
potrebné umiestniť aspoň nejaké také malé popolníky alebo zberné nádoby. ale som tiež zastanca, lebo som nefajčiar. O mestskej polícii takisto prikláňam sa k tomu brať na zodpovednosť toho, kto je za výkon mestskej polície zodpovedný, kto tú prácu organizuje, aby v skutočnosti som 8 až 10 hodín na námestí nevyberali len pokuty, ale aby sa starali aj o to, či sa niekde rozbijajú okná alebo striekajú fasády. Chodím hodne po zahraničí, k tým psom sa vyjadrím iba toľko, nadviažem na to, čo povedal pán Hradecký. Je to o ľuďoch, je to o výchove, je to o tom, ako sa každý k tomu postaví. Keď idete dneska do vyspelejších západných krajín, musím to tak povedať, že sú vyspelejšie, lebo v tomto sú, pani alebo pán, ktorý je na prechádzke s obsíkom, má buď v rukách kliešte, alebo sáček s rukavicou na ten sekret. Ďakujem. A posledná sa vyjadrí k problematike bezpečnosti a poriadku pani Kleniarová. Zriadenie obvodných mestských policajných staníc je pre všetkých kandidátov Komunistickej strany Slovenska aj v ostatných volebných obvodoch úlohou číslo 1 a máme ju, ak sme hovorili predtým, že či budeme hlasovať proti príkazom strane, tak toto je príkaz strany číslo 1 na prvom možnom zasadnutí toto navrhnúť. Skutočne policajti, keby tak boli pravidelne na týchto rizikových miestach, ako sú pravidelne pred Teskom, keď tam od benzínky troška ten meter skočíte do toho zakázaného odbočenia, už máte pokutu. A sú tam vytrvalo dennodenne, chodím tam dennodenne, pretože robím tým smerom. Takže mali by svoju prácu presmerovať na iné veci. Ďakujem. O faktickú pripomienku sa prihlásila pani Šupolová. Ja by som len pána Mikovi chcela povedať, že zmluva s oťahovou službou je práve zásluhou náčelníka mestskej polície pána Vaškoviča zrušená a momentálne sa dávajú papuče a nerobí sa ako oťahová služba. Ale len robí sa teda ale v malých častiach a to len keď bráni ako prechodu. Určite poznám to, len keď premávku bráni, ináč nie. No, takže prvé kolo nášho diskusného fóra máme za sebou. Kandidáti zvládli aj časový stres pomerne dobre, takže teraz odovzdám alebo dám priestor obyvateľom podľa víc, ktorí sú tu prítomní v sále. Ak máte nejakú konkrétnu otázku, ešte raz chcem pripomenúť, že túto svoju konkrétnu otázku môžete adresovať konkrétnemu kandidátovi. Takže nech sa páči. Poprosím vás, ak by ste mohli prísť z technických príčin, aby sme to nezdemolovali. Som Nogová. Chcela by som sa spýtať kandidátov. Každý hovorí o doprave. Mnohí z nás cestujeme mestskou hromadnou dopravou. Myslím si, že to kameň úrazu nastúpiť na autobus v parku nie je možné, pretože chodia študenti. Myslím si, že v tom čase by bolo dobré, aby sa zasadili poslanci, budúci poslanci o to, aby tá doprava bola trošku posilnená v tom čase. Nebudem to smerovať. Musím? Tak treba pánovi Balážovi. Takže pán Baláš, nech sa páči, skúste odpovedať. Ďakujem pekne, pani Nogová, za otázku. Myslím si, že je to správna otázka. Takto. Dalo by sa to vyriešiť tým spôsobom, že by boli vyhradené autobusy, ktoré by končili pred fakultou. Hej, že tí študenti, alebo teda autobusy by mali tam konečnú. Teda gro cestujúcich by išlo do toho autobusu a tie ostatné autobusy by išli ďalej, hej, a tým by to bolo doriešené. Ďakujem. No, takéto riešenie myslím, že už bolo raz a myslím, že nebolo veľmi dobre, preto ho aj MHDčka zrušila. Jedným z riešení asi by boli iné veci. Jednoznačne posilniť dopravu. S tým myslím, že všetci budú súhlasiť. Ešte má niekto otázku? Poprosím. Nech sa páči. Myslím, že to takto zvládneme aj. No, dobre.
Predstavte sa nám a formulujte otázku konkrétne na niektorého kandidáta. Dobrý večer, volám sa Grištiak. Na pána Hradického by som sa spýtal, prečo mestská polícia nezasahuje, keď sa tu bijú rómski občania pod oknami, ale zasahuje iba vtedy, keď treba odťahovať v meste. Odťahuje auta o dušu, aby si urobili z toho nejaký biznis mestský, alebo teda pokiaľ nám tu povedali, tak si to robí niekto úplne iný biznis s tou odťahovkou. Ale prečo nezasahujú, keď som ich volal dvakrát? Štátna polícia dokázala prísť po pol hodine, ale mestská polícia neprišla ani po 3/4 hodine. A byli sa cigáni, alebo Rómovia, keď ich pekne nazvem, tak sa byli pred obchodom. Bolo to o 10. hodine po nočnom kľude. Prečo sa vtedy to nevedel z toho také dôsledky vyvodiť? Ďakujem. Čiže tu ide o pravdepodobne operatívny zásah mestskej polície, že občan sa sťažuje, prečo nie je operatívny. Pán Hradecký. To je presne o prioritách činnosti mestskej polície. Naozaj si myslím, že nemá sledovať VZN o dodržiavaní fajčiarov, pretože sú pri ich počte podstatné iné veci, ktoré musia zabezpečiť. To je prvá vec. Ja vám neviem povedať, prečo neprišli. Ja osobne mám dosť veľké výhrady voči systému, momentálnym systému práci mestskej polície. Ale čo sa týka Rómov samotných a rómskej osady, ktorú tu máme, tak si myslím, že vďaka kolegyni Šupolovej, ktorá je v podstate biely vajda, sa tá situácia tam darí zvládať v rámci možností. O tom som hlboko presvedčený. Kým sú tam naši Rómovia, ktorí vyrastali v Podlaviciach a nemáme tam cudzích, ktorí prídu z východu, je to situácia, ktorá sa dá zvládať. Aj tam sa bijú, aj tam chodí štátna polícia, ale treba otvorene povedať, a mohli si to čítať v novinách, ak tam niekto zasiahne a dá to veci do poriadku, tak je to pani Šupolová. Takže pani Šupolová, externý pracovník mestskej polície. Má niekto ešte otázku? Nech sa páči. Pán Snoha, nech sa páči. My dokonca netvrdíme, že treba zväčšiť počet mestských policajtov. My tvrdíme, že majú byť rozmiestnení tam, kde ľudia žijú. A je ich raz 50 alebo koľko. A keď je 100 000 ľudí, tak to je 1 za 2 000. Tak rátajme, koľko je tu ľudí a počítajme, koľko by tu mali byť. Ale nie je ani jeden. O tom to hovorím. Na koho je smerovaná otázka? Áno, takže opäť pán Hradecký. Je pán Hradecký za to, aby tu bol mestský policajt náš stály? Tak ja to poviem ešte raz. My sme vytipovali priestor, aby tu mohla byť mestská polícia. Z hľadiska rozpočtu činnosti mestskej polície tu nebola zriadená služebňa mestskej polície. Čiže my sme vytipovali priestor na to, aby tí policajti, ktorí sú tu, mohli byť. Vysledovali sme počet smien, ktoré majú mestskí policajti a sledovali sme, ako naplňajú ten rozpis tak, aby boli v mestskej časti Podlavice Skubín. To všetko sme urobili. Ďalej na všetkých stretnutiach, ktoré sme mali s občanmi, mestská polícia bola prítomná. Tí dvaja, ktorí boli akože okrskári za našu mestskú časť, tí prišli na tie stretnutia, bol tu takisto náčelník mestskej polície. Okrem toho pri všetkých akciách, napríklad MDD, mestská polícia bola tam, vystupovala tam, ukazovala zásahy voči ľuďom a tak ďalej. Takže o tom toto bolo. Ďakujem. Ja som sa spýtal, prečo keď volám číslo 159, dvakrát volám a neprídu sem policajti povedať, že ideme na zásah. Neprišli. Prečo? Lebo to je porušenie ich povinnosti, za to ich platíme. To som sa chcel spýtať, že prečo nechodia. Áno, takže nech sa páči. Pán Grinšek, máte pravdu, ale ja neviem vám povedať prečo. Ja som tam nesedel, ale ak by ste ma informoval o tom, určite by som sa mestskej polície spýtal a využil by som právo interpelácie, aby som zistil dôvod, prečo neprišli.
Pretože ak mi povedali niektorí napríklad, že dali žiadosť, aby mestská polícia prišla, poviem, do Limby, alebo prišli do Modrej lagúny a oni tam neprišli napriek tomu, že mi ich zavolali, tak som šiel na mestskú políciu a preveril som si, prečo to neurobili. Ďakujem. Môžem túto otázku smerovať aj na pána inžiniera Miku? Takže pán inžinier Mika o mestskej polícii. Ďakujem. V prvom volebnom období bolo podstatne menej policajtov. Pritom sme mali policajtov v meste a mohol som poskytnúť policajtov, aj keď bol jarmok v Tajove. Nie je to o tom, či nie, je to o prioritách, ktoré dáva náčelník, ale aj primátor mesta. Mne konkrétne som zachytil vo vysielačke, keď náčelník policie rozprával s jedným policajtom a vraví, no ale ten pán vraví, že je Miková rodina. A on vraví, kto ti je náčelník, ja alebo primátor? Hej, ja som si zobral stanicu a povedal som policajtovi, aby plnil príkazy mestského teda náčelníka. Ani som sa nezaujímal dodnes, o akú situáciu ide. Ale ak primátor mesta bude vyskakovať za to, že jeho auto otiahnu, veď tí policajti skutočne neradi robia to, čo robiť musia. Oni by radšej išli do tých ulic a slúžili občanom. Viem to od konkrétnych policajtov, ktorí odchádzajú tamto strážiť väzňov radšej a takéto veci, ale odchádzajú z mestskej polície, pretože tam nemajú riadnych šéfov a nemajú riadne príkazy, čo majú robiť. Majú slúžiť občanom a ja som vravel, budem rád, ak občania bude každý občan vraviť, toto je môj policajt. Či už je na námestí alebo v mestskej časti. Má slúžiť občanom a má toto. Ja som mal osobne zlomenú kvôli tomu, že som zasahoval nie ako primátor lícnu kosť, mám ju zdrotovanú. Ale to nie je účel občana. Občana má chrániť mestský policajt. Ja by som sa mal hanbiť za to, že som zasahoval. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ďalšiu otázku. Ja len v krátkosti, pretože už som vystupoval. Ja by som chcel poprosiť všetkých, čo ste tu, aby ste využili túto jedinečnú možnosť a pýtali sa zástupcov tých politických strán, pretože málo kedy máte takúto možnosť pýtať sa na konkrétne veci. Nie počúvať predvolebný meeting, ale pýtať sa na konkrétne veci. A vrátim sa v mojej otázke k pošte, pretože z tých odpovedí, ktoré som tu počul, niektoré ma uspokojili, ale niektoré zrejme vôbec ste ani nepochopili, o čo sa jedná. Nejedná sa vôbec o kultúrny dom, jedná sa o byt pri kultúrnom dome, že to je veľký rozdiel. Preto sa chcem spýtať konkrétne pána Vrábela, že či bude rokovať a presadzovať, navrhovať také riešenie, aby sa mesto nejakou formou spolupodielalo finančne na zriadení tej pošty, poviem príklad v tom kultúrnom dome, predstavujem si to tým, že bude mať znížené nájomné, zníženú energiu a takéto záležitosti. A rozšírim to ešte na to, že v podstate teraz budeme mať 11 poslancov, ktorí bude z každý možno z inej štvrte, hej, alebo z inej oblasti, z inej ulice. Ako si chcete, alebo ako si predstavujete tú vzájomnú spoluprácu treba pri riešení takéhoto problému, ktorý pre inú štvrť vôbec nie je prioritný? Ďakujem. Takže pán Vrábel. Ja v tej prvej odpovedi som vám odpovedal, myslím, že ako stručne, ale boli na to dôvody, prečo som tak stručne odpovedal. Povedal som vám áno. S vedomím toho, že nemám len tú jednu poštu, ktorú chceme zriadiť, ale na Slovensku ich máme 1620 a o všetky sa musíme starať a takéto požiadavky chodia k nám, mesačne jednu poštu žiadajú po nás, aby sme urobili. Slovenská pošta, ja som ako pracovníkom ústredia, takže vlastne koordinujem tú činnosť, tak viem, že pošty sme zriaďovali a zriaďujeme aj nové pošty, na to potom prideľujeme nové smerové čísla, to ste niekedy ako určite zaregistrovali takisto, ale konkrétne k týmto problémom je tu Slovenská pošta má záujem rozširovať svoju sieť, nemá na to, aby vytvárala nové priestory. Preto spolupracujeme a navrhujeme mestu, aby nám poskytlo priestory,
my do týchto priestorov dáme technológiu a premiestnime pracovníkov, ktorých vieme, že niekde máme viacej, ako by sme potrebovali. To je jedna z možností, ktorú bežne ako robíme v spolupráci s mestom. Teraz sa nám otvára druhá možnosť, tzv. Franchising, to znamená, Slovenská pošta vydefinuje služby, ktoré chce, aby občan, trebárs ktorý má obchod alebo butik, tieto služby nám zabezpečoval. To je druhá takáto možnosť. Ďalšia vec je priorita, ktorú ako chceme robiť a v priebehu 2 rokov chceme všetky pošty na Slovensku zautomatizovať. To znamená, do každej pošty musíme dostať minimálne jeden počítač, aby niektoré procesy sa zrýchlili. Štát nám, žiaľ Bohu, pomáha v tom, že poštové služby od 1.1. budú zdaňované DPH. Viete, čo to znamená na dokladov? Môžem vám povedať len takýto, že my vďaka s tým, že poštové služby budú DPH, vystavujeme o 5 miliónov dokladov viacej. Pošta v Podlaviciach je riešiteľná, dá sa vyriešiť. Ďakujem, takže aspoň jedna optimistická odpoveď. Ešte sa niekto hlási? Pán Valách, nech sa páči. Prídete ku mne? Dobrý večer. Vážené dámy, vážení páni. Naše Podlavice mali doteraz Kubín plus sídlisko, ktoré obnáša, viete, koľko ľudí? 2 poslancov. V súčasnej dobe sme začlenení do veľmi širokého obvodu. Vidíte, koľko problémov u nás je? A ako nám teda tá štátna správa, lebo už neviem, kto takto teda organizuje život, prospech toho človeka a riešenie jeho problémov organizuje. Že sa vytvorili 4 volebné obvody na 11 ľudí zo 76 kandidátov. Ja nechcem na začiatku pri našom predstavovaní a stretnutí nejak volať pesimisticky potom, ale mám vážne výhrady k takejto práci. To predsa není možné. My sme čakali, že na náš počet bude 3, aby sme mali objektívne, demokraticky za sídlisko, za Podlavice, za Skubín. A ja si to dovolím povedať, preto od 89. roku sa na verejnopolitickej práci tu podielam, za Pán Boh zaplať. Stále. Takže neviem, k vám to neadresujem, ale kladiem otázku, ako budeme riešiť. Kto to bude títo naši poslanci, ktorí nepotvrdia heslo košeľa bližšie ako kabát? Všetko. Ďakujem. Takže nebolo to konkrétne k nejakému kandidátovi na poslanca. Je niekto dobrovoľne, že by sa prihlásil a chce zodpovedať? Pán Hradecký. Ak dovolíte, je to presne o systéme práce poslancov. Pri počte 31 poslancov a pri 11 poslancoch na obvod Radváň, Fončorda, Podlavica a Skubín, tí poslanci nebudú schopní sami zvládnuť ten problém. Problémy toho daného volebného obvodu. Preto nevyhnutne budú musieť fungovať občianske rady, kde budú zapojení ľudia, ktorí majú záujem im pomáhať pri veci verejnej. V rámci mesta toto štatút mesta umožňuje. Zatiaľ žiaľ v rámci mesta fungovali len 2 občianske rady. V Podlaviciach a Skubíne a na Fončode vo volebnom obvode číslo 5. Takže myslím si, že tu ide o systémový krok, aby tieto občianske rady jednoducho fungovali, pretože bez nich poslanci veci nevyriešia. Ďakujem. Takže nech sa páči. Dobrý večer, ja takisto kandidujem za poslanca spolu s pánom inžinierom Vrábilom, pánom inžinierom aj s pánom inžinierom Polešenským, aj pánom inžinierom Baričom. Odpadám pánovi, ktorý sa pýtal, že ako ostatní poslanci podporia inžiniera Vrábela. Preto sme tu, preto tu všetko počúvame tu vaše problémy, aby sme, že ja bývam na internátnej ulici, je to ďaleko odtiaľ to relatívne. Chcem takisto počuť vaše problémy a takisto chcem prispieť, aby som to, takže preto tu sedím, počúvam a potom, keď by sa náhodou bol by som zvolený, tak viem o týchto problémoch a budem takisto pomáhať vám, aj keď ste vzdialenejšou sídliska, ako som ja. Ďakujem. Ešte pán Mika. Skutočne tie občianske rady majú
čo povedať a myslím si, že dá sa to ešte zdokonaliť tým, že v rámci tej občianskej rady by každý jeden problém mal iný, poviem, nie zástupca, ale taký gestor. To znamená, aby skutočne z toho voľného času každý si nemusel toľko ukrajovať, ktorý bude bombardovať toho príslušného poslanca. A aby sa urobil z toho systém, to znamená pravidelne, aby sa povedalo, tieto kroky urobíme a s jednotlivými termínmi. A keď to nejde takto, dohodli sa iným postupom, ale keď sa chce a snaží, tak veľmi veľa problémov sa dá vyriešiť. V občianskej rade skutočne nemôžu dvaja, traja ľudia ťahať všetko, ale myslím si, že každý občan má ten svoj problém prvoradý a zo pár tých ľudí, ktorí si zoberie iba ten jeden problém na toho poslanca, aby ho bombardoval a komunikoval bežne s ním, aby sa tieto problémy pohli ďalej. Ďakujem. Ďakujem. Ja chcem ubezpečiť kandidátov za poslancov, že v tejto mestskej časti majú veľmi agilnú občiansku iniciatívu pod lavicočami, pod lavičanov. Takže nielen občianská rada, ale aj občianska iniciatíva je tu na to, aby sa veci hýbali. Má niekto, prosím, ešte závažnú otázku? Nech sa páči. Potom dám vám slova, no. Dobrý večer, prajem, ja sa volám Mlinek, bývam tuto presne naproti tejto školskej jedálne. Ja by som sa chcel spýtať pána inžiniera Vrávela, keby náhodou sa stal našim zástupcom, či by mohol presadiť takú vec. To pani Šupolová povedala, že je tu 14 pohostinstiev, alebo krčiem, alebo čo. Keď z týchto krčiem, ktoré odvádzajú, mali by odvádzať 10% z tabakových, alkoholických a neviem ešte z piva do mestského rozpočtu, či je možné z tých peňazí, ktoré sa v tomto vlastne obvode vyzbierajú z tých poplatkov, malo by to byť dosť peňazí, či by to bolo možné potom zaplatiť tých policajtov, aby tu boli večer v noci, lebo ja si pripadám tak, keď prídem ja z roboty unavený večer, ja sa tu nemôžem vyspať celú noc, lebo tejto našej Limbovej ulice, ktorá je tu, alebo Gaštanovej, je tu v noci taký hluk, ako keby ja som mal jarmok každý noc. To nevravím ani to slavná zásoba, alebo čo sa tu v noci deje proste. Či je to možné nejak potom presadiť v rámci nás, občanov, v budúcnosti alebo v prípade zvolenia. Ďakujem. No, ja by som doplnila tú otázku. Je možné vo všeobecnom záväznom nariadení presadiť, aby pohostinstva končili 22:00? Myslím si, že keď v Anglicku sa mohli doteraz zatvárať pohostinstva 22:00, ja nevidím dôvod, prečo by to nemohlo byť aj u nás. Druhá vec je otázka ako riadenia daní a príspevkov. Myslím si, že tam je jednoznačne musí sa ustanoviť VOZ-kom, ktoré danie, koľko z tých daní ide. Druhá vec je, že to, čo vy hovoríte, to je len jedna časť daní, spotrebné dane. Sú tu ešte iné dane, ktorými sa treba zaoberať a mohli by sme sa dostať do problému, že v obvodoch, v ktorých sú napríklad výrobné podniky alebo závody, ktoré v Bystrici máme veľmi málo, odvádzajú vyššie dane. Takže mohli by sme byť kúsok ako znevýhodnení, koľko tých peniazí. Lebo v súčasnosti, pokiaľ dobre viem, sa tie dane aj peniaze prerozdeľujú. Tak zvážiť, že či ideme na konkrétne veci a teda s tým rizikom, že možno dopadne to v náš neprospech, ale v prvom rade to treba preskúmať. Súhlasím s vami. Obmedzenie otváracích a zatváracích hodín je jednoznačne v kompetencii mesta. Takže tam problém ako nevidím. Problém vidím v daniach. To sa mi nezdá, že by to bolo len také jednoduché ako rozhodnutie. Ďakujem. Nech sa páči, vy ste sa hlásili. Potom pán Šticaj. Dobrý večer, nechcel som pôvodne reagovať, ale vypočuli sme si to všelijaké možné problémy, ktoré tu tlačia obyvateľov tohto sídliska od výstavby hypermarketu cez kostol, neviem čo, ale mňa ako obyvateľa Limbovej ulici trápi to, že tá ulica, činžáky boli postavené pred 15 rokmi.
Tá ulica je odvtedy presne taká, ako bola aj, ako keď stavali tie činžáky. Či s tým sa mieni niečo spraviť, alebo nie. Obecne. To je na nikoho nie konkrétne. Musím na konkrétne, možno pán Mika za to, pretože je stavbár. Sme vás trošku degradovali z architekta na stavbára. Ja vám poviem, ako sme pristupovali k rekonštrukcii Dolnej ulici. Oslovil som švédskych správcov inžinierských sietí, ktorí potrebovali rekonštruovať svoje siete. Každý prispel iba malou čiastkou a mesto nemuselo vynakladať veľké prostriedky a mohlo urobiť veľký cieľ. Ďalej vám poviem, ako sme zabezpečili, aby centrum bolo zásobené 22 kV rozvodňou. Mestské zastupiteľstvo schválilo 1 milión. Šiel som na elektráreň a povedal som, máme pre vás 1 milión a povedzte, že nepotrebujete. Mám iba jednu podmienku, potrebujem trafostanicu, ktorá je síce 17 miliónov, ale to už je váš problém. Bola aj trafostanica. To znamená, mesto nemusí mať vždy veľmi veľa peňazí, ale správnou taktikou a technikou tohto dá sa. To je aj tá otázka toho mosta. Ak sa dvakrát má montovať a demontovať provizorný most, tak prečo by sa za tie peniaze nerobila polovica mosta a druhú polovicu zaplatí mesto a je nový celý most. A nie, že sa tu naťahuje ako mačka z mačenci. Skutočne dá sa to a k tomu môžu pomôcť aj kontakty, ktoré majú pravicové strany. Nie som žiadnym straníkom, ale tie kontakty na vládu je treba mať. Ďakujem. Reagovať chce pán Hradecký. Limbová ulica je miestna komunikácia a v rámci priority ako ich riešení v rámci našej mestskej časti sme túto ulicu dali do budúceho roku na riešenie v rámci toho investičného plánu 1 000 000 korún. Takže obyvatelia Limbovej ulice môžu sa tešiť na nový kalendárny rok. Dúfajme, že ten sľub bude realizovaný. Má niekto ešte otázku? Aha, pardon. Takže Dano Štýcer sa volám, kto ma nepozná, na pána Hradeckého. Pán Hradecký, myslíte si vy to isté o tých nočných podnikoch, o tej 22 hodiny? Dá sa to alebo nedá sa to? Podľa vášho názoru. Dá sa to záväzne na rade mesta obmedziť alebo nedá? Lebo už sme sa veľa razy na túto tému rozprávali a bolo to sedenie aj s pánom terajším primátorom, aj v súvislosti s výstavbou e-marketu, keď som poukazoval na to, že do smerníc územného plánu, teda neúzemného plánu, ale urbanistickej štúdie, by sa dali vytipovať funkcie nežiaduce. My sme nechceli, aby sa ten e-market spojil s nejakým pohostinským zariadením, ktoré by tu bolo v noci otvorené. A všetci nás tu presvedčali, že sa to nedá. Tak teraz kladiem opäť tú otázku, že teda či sa to dá, a ak sa to dá, či sa o to vy osobne zasadíte. Ďakujem. Pán inžinier, ja to poviem tak, ako som hovoril doteraz. Podľa môjho stupňa vedomia sa to nedá. Jasné. Ja vychádzam z môjho poznania, z toho, čo mám a čo viem. Podľa mňa sa to nedá a keď bol urobený prehľad v rámci celého mesta o otváracích hodinách, môžem zodpovedne vám povedať, a ten materiál je kedykoľvek k dispozícii na Mestskom úrade alebo u mňa, ak máte to záujem sa na toho pozrieť, podlavice nie sú v ničom výnimočné, v ničom iné od ostatných mestských častí. Je to tak, ako v celom meste. Všetko. Tieto pohostinstva sú tu priamo medzi bytmi a je to iná situácia ako v centrálnej mestskej zóne. Pán Mika? Pána Hradeckého nejdem interpelovať, ale neviem, či sa to naozaj nedá. Ale študenti, opakujem, vysokoškoláci študenti, dostali konkrétny prípis od primátora mesta, ktorý im Jana Králika, ktorý im zakázal podujatia po 22. hodine. Je to asi 2 týždne starý list. Jeden sťažovateľ bol a zafungovalo tu predvolebné lobby. Pán primátor asi vie prečo. Hej. Takže ak sa to dalo študentom zakázať,
neviem, prečo by sa to nedalo urobiť občanom bežným, teda prevádzkam pohostinciev a podobne. Ďakujem. Takže keď bolo to konkrétne zase na pána Hradeckého, dovolíme mu zareagovať, ale veľmi krátko. Kultúrna akcia, jednorazová kultúrna akcia, ktorá sa povoluje z mesta. Tam sa mesto vyjadruje, či je tá akcia do 20.00 alebo dlhšie do akého času. Ak je to prevádzka nejakého podniku, je to úplne niečo iné. Ešte pán Vrabel. Vidím, že pohostinstva Podlavíc sú populárne. Keď dovolíte, ja sa nebudem ako vyjadrovať ďalej pokračovať v tejto debate. Ja som bol dneska s jedným z našich predstaviteľov a ten povedal, keď sme sa rozprávali o rôznych iných problémoch, povedal jednu vec. Vážení páni, vážená dáma, zákony sú zákony, ale keď nevyhovujú ľuďom, musíme ich zmeniť. Ďakujem pekne. Zase taká optimistická odpoveď. Nech sa páči, poprosím vás, ak by ste mohli aspoň sem do uličky prísť. Dobrý večer, ja som tiež kandidátka za tento volebný obvod číslo 3, bývam na Fončorde a chcela by som dovysvetľovať, že či sa teda dá s tými krčmami, ktorých je tu tak bohate, niečo robiť. Čo moja vedomosť siaha, je taká, že zákon o živnostenskom podnikaní znie tak, že činnosť sa môže povoliť do tej miery, aby nenarúšal činnosť ostatných alebo kľud ostatných občanov. Čiže podľa mňa sa to dá. Ďakujem. Nech sa páči. Trošku si aj zašportujete po prechádzaní. Dobrý večer, ja sa volám Mazurová. Ja sa, pokiaľ viem, tak ku každému takémuto zariadeniu sa alebo sa vyjadrujú poslanci za príslušnú časť mestskú. Tak sa chcem spýtať pána poslanca Hradeckého, ktorý bol za Podlavice. Tieto prevádzky, ktoré fungujú po 22. napríklad kaviareň Limba, má dlhú neskorú prevádzku a je teda jednoznačne v obytnej zóne. Takisto Laguna, myslím, je tiež do nejakej polnoci. Či aj teda, ak môžete za pani Šupolovú teda odpovedať, keď ste boli spoluposlanci, ako ste sa k tomuto problému postavili a či ste dali svoje podpisy na to, aby tie prevádzky fungovali v takýchto dobách, v takýchto neskorých nočných hodinách. A ak tak, prečo? Ďakujem. Takže opäť pán Hradecký. Pani Mazurová, je to pravda, vyjadrovali sme sa ku väčšine prevádzok, nie ku všetkým, lebo niektoré tu fungovali aj predtým, ako sme my boli poslanci. Podpísali sme všetkým, ktorí sú tu, tie hodiny, ktoré navrhli. To je prvá vec. Druhá vec, je pravda, že sa to dá obmedziť, ak porušujú verejný poriadok. Takže sme so všetkými hovorili, že ak budú obmedzovať, ak budú spôsobovať rušenie verejného kľudu, ak budú na to zápisy mestskej polície, potom mesto môže prikročiť k tomu, aby obmedzilo hodiny, ktoré sú. Takto to je. S týmto spôsobom sme my jednali so všetkými, všetkých sme upozornili na to, že týmto spôsobom budeme k nim pristupovať a to sme aj robili. No poprosím, aby sme po jednom, áno, reagovali. Nech sa páči. Lebo je povolená prevádzka do 3. a oni odmietajú prísť. Ak prídu po pol hodine, potom ako niekto vyziapáva pod oknami, tak ten už dávno odíde. A vyziapáva niekde ďalej. Dobre, takže ďakujem pekne. Myslím, že k prevádzke reštauračných zariadení sa povedalo už dosť. Je tu jasné riešenie, obmedzenie prevádzky. Bolo nám povedané, že je to možné obmedziť prevádzku. Takže ja verím tomu, že naši poslanci urobia všetko preto, aby, ak budú zvolení, aby tento problém, ktorý vidíte, že trápi skutočne všetkých ľudí, bol dobre riešený v ich záujme. Hlasia sa naraz dvaja, dáme prednosť. Takže Evka, poprosím ťa.
Dobrý večer, prajem. Volám sa Tribulová Eva. Chcela by som sa spýtať, že aký máte názor na postavenie kostola v Podlaviciach, lebo viem, že tu pán Hradecký povedal, že vlastne už by sa to tu všetko zazelenilo a už by sme tu mali samú zeleň, keby sa to nenarušilo tou stavbou kostola, vlastne ešte sa nič nestavia, ani iba je tu nejaký zámysel, tak by som sa chcela spýtať všetkých kandidátov, lebo myslím, že je to niečo do budúcnosti a mohlo by to byť určité centrum v Podlaviciach a v Skubíne a nemyslím si, že centrom v Podlavic a Skubína by mal byť nejaký hypermarket. Ďakujem. Ďakujem. Pravidlá nášho diskusného fóra hovoria, že sa má vyjadriť, otázka má byť položená konkrétne na nejakého poslanca, tak ak môžeš. Tak poprosím teda faktickú poznámku, ale skutočne len veľmi krátko každý z vás, keby ste sa k tomu vyjadrili. Tak ja, čo by som povedala, ja som nie síce veriaca, ale podľa mňa, ak má byť tu na 14 krčiem, tak kľudne môže byť aj kostol, ale aby ten kostol bol postavený v pokoji, nie aby bol problém, ešte ani nestojí a už sa ľudia medzi sebou vadia. Teda k tomuto sme minulý mesiac, myslím, mali tu zasadnutie, bolo by treba spraviť malé mini referendum, aby ľudia rozhodli, čo vlastne chcú. Bez toho to nepôjde, pretože ľudia jedni chcú kostol, jedni chcú e-market. A ja myslím, že tí ľudia tu žijú a vlastne tí si majú o tom rozhodnúť. Pani Tribulová, ja som povedal, že ak by sa neotvorila otázka kostola, bola by schválená územná štúdia a mohlo sa tu riešiť výstavba sídliska, jeho ďalšie zazelenie alebo urbanizácia v zmysle schválenej územnej štúdie. Čo sa týka kostola, nikdy som nebol proti výstavbe kostola. Som proti tomu, aby sa ale z výstavby kostola robil konfliktný problém. Aj pri výstavbe kostola ísť treba transparentne povedať a dať jasne najavo, kde sú tie alternatívy a nech sa ľudia k tomu vyjadria. Nie spôsobom, ako to bolo doteraz, že jednoducho my sme sa dozvedeli, že niekde sa uvažuje o výstavbe kostola, že budeme riešiť zámenu pozemkov bez toho, že by bola schválená územná štúdia sídliska. Ďakujem. Tak otázku výstavby kostola poznám dobre. Ešte v predchádzajúcom volebnom období aj pán poslanec Hradecký sme sa snažili o výmenu pozemkov. No ale teraz by som skôr povedal k tomu, k tej veci nezrovnalosti medzi ľuďmi. Keď tu bol pán primátor, bolo tu asi toľko ľudí ako dnes. Dvaja ľudia niečo povedali proti sebe. Jeden povedal, postavte aj nám evanjelikom kostol. Druhá pani povedala, postavte si sami. To bol problém. Dvoch ľudí a nie celého spoločenstva, ktoré tu vtedy bolo. Takže by bolo to potrebné aj takto dávať na vedomosť aj na príslušných miestach, oboznamovať ľudí. A myslím si, keď príde k výstavbe kostola, takže žiaden zákon sa neporuší. To vám sľubujem. Ďakujem. Viete, otcov brat je farár, takže asi vám je jasné, že budem odpovedať, že áno. Pre mňa je kostol, okrem toho, že je určitým architektonickým prvkom, je miestom, kde sa schádzajú ľudia. Veľa som cestoval a v týchto krajinách kostoly neboli len na to, aby sa tam ľudia schádzali a modlili sa, boli zároveň prvkom, v ktorom sa stretávali ľudia, aj mladí ľudia, aby treba si pozreli knižnicu. V týchto kostoloch je bežne aj knižnica, takže myslím si, že o tomto treba uvažovať. Či to bude katolícky kostol alebo evanjelický kostol, to nech si rozhodnú. Podstatné je pri tomto všetkom, kto to bude financovať a z čoho sa to bude financovať, na to nesmieme zabudnúť. Jednoznačne vidno aj z tohto, kde teraz žijeme, vidíme, že Podlaviciam chýba nejaké centrum. Možno práve toto by bol základ tohto centra. Ak dovolíte, budem citovať jedného môjho známeho.
ten v priebehu môjho volebného obdobia povedal, už žiaden luterán nám nebude robiť primátora. Tým luteránom som akože bol ja. Ten luterán sa zaslúžil o to, že Mariánsky stĺp, ktorý bol daný mimo centra, sa navrátil do centra. Ja k tomuto môžem povedať iba jedno. Bolo by veľmi smutné, ak by otázka kostola rozdelila občanov podľa víc. Občania podľa víc by mali držať spolu. Ja toto chcem presadzovať aj v zastupiteľstve, aby boli síce politické kluby, ale aby bol jeden 31 členný klub, to znamená všetci poslanci, aby boli v jednom klube, aby kopali za občanov tohto mesta, aby hľadali riešenia a problémy občanov mesta. Ďakujem. Ja sa k otázke kostola vyjadrím veľmi krátko. Viem, že boli zo strany cirkvi vyvolané rozhovory so správou majetku mesta, mala byť robená alternatíva v kultúrnom dome, nejaká modlitebňa alebo čo. Ako pán Hradecký povedal, bola dopracovaná urbanistická štúdia, ktorá bola proste narušená alebo proste pozastavená tým, že niekto prišiel s výstavou kostola. Stále hovoríme o tom jednom spornom pozemku, ktorý je vlastne stále nedoriešený, je v takom stave, akom je. Tiež zastávam ten názor, že táto problematika, či už rímskokatolícky kostol, alebo evangelický, alebo nejaký iný, by nemal rozdeliť občanov tohto, ale oni sami by mali o tom rozhodnúť, že čo tam vlastne chcú. Ak budete počuť od nás, alebo už od ostatných, ktorých si zvolíte a dáte im dôveru, že sa niečo nedá, využívajte petičné právo. Ale v čo najväčšom potom množstve, aby to bola čo najreprezentatívnejšia vzorka. Objektívne tým aj posilníte pozíciu poslancov, ktorí vás budú zastupovať, budú sa mať o čo oprieť. V otázke, či kostol, či hypermarket, to sa tiež musíte rozhodnúť. Len, ak môžem povedať takú perličku, viete, že na Fončode sa postavil nový kostol, len si ho nepostavte tak, aby občania, ktorí tady prechádzajú, hlavne napríklad z Kievského a z internátnej, nechodili popri ňom, kedy Kristus to tu vymyslel, pretože dosť zavadzia v križovatke. Ďakujem. Pre výstavbu kostola boli vyčlenené v urbanistickej štúdii priestory, takže myslím si, že táto otázka je jasná, že s kostolom sa tu počíta, len je otázne s tými pozemkami. Takže pán Huba. Ja len krátku faktickú poznámku. Myslím si, že je každému jasné, že sa nejedná o to, či kostol alebo nie kostol. Jedná sa o to, kde je ten kostol. Chcel by som sa teda v tejto súvislosti spýtať pána Baláža, keďže viem, že dá sa povedať za takéto riešenie, že keby prišlo do úvahy, pretože sa jedná o ten priestor, ktorý je pred našimi domami, je v súvislosti s nejakým riešením dopravy, lokalizovaný. Takže bolo by to síce možno akože nejaké centrum, ako tu odznelo, lenže zároveň či je už proste spracovaný nejaká štúdia, nejaký systém, keby to tam bolo lokalizované, ako by to zapadlo, ako by sa treba skompenzovali náhrady parkovacích ploch, príjazdové komunikácie a tieto veci, pretože garáže, podlavické garáže sú naše memento, ktoré tu bude stáť s nami, s našimi deťmi, ak tu ešte budú žiť s deťmi našich detí. A toto nechceme dopustiť, o nič inšie nám nejde. Takže bola to otázka na koho? Na pána Baláža, áno? Ja moju odpoveď troška rozšírim ohľadom toho vyjadrovania sa k urbanistickej štúdii. Keď bola urbanistická štúdia tu vystavená vo výstavnej skrinke, katolícka cirkev dala pripomienku. To v rámci pripomienkovania bolo spravené. Viem, že v rámci tohto vystavovania štúdie boli aj iné pripomienky dané. Čiže nie len katolícka cirkev alebo niekto kvôli kostolu pozastavil schvaľovanie štúdie. To bol normálny postup pracovný, ktorý sa používa. Takže pekne by som vás poprosil, aby ste to nejako nechápali tak, že cirkev pozastavila alebo vstúpila do nejakého procesu nejakým úkonom, ktorý zastavil
schvaľovanie štúdie. Pardon. Čo sa týka výstavby kostola, myslím si, že teda momentálne, pokiaľ ja viem, nie je spravená štúdia na neistý pozemok. Hej? Keď bude jasný pozemok, bude spracovaná aj štúdia, ktorá bude odsúhlasovaná. A myslím si, že aj ľudia by si mali rozhodnúť, či chcú tam na tom priestranstve o celkom inom, lebo som už poslancoval po 89. A chcel by som vám veľmi pekne poďakovať, že konečne sa prejavili občania ako samostatne mysliace tvory a zišli ste sa v takomto veľkom počte. Lebo som už absolvoval za to moje pôsobenie veľa takýchto stretnutí, kde však žiaľ Bohu bolo viacej poslancov ako občanov. Takže ešte raz vám srdečne ďakujem a verím, že sa takto dáte dokopy a predpokladám aj v iných častiach, tak napríklad ako sa dali občania okolo benzínovej pumpy, ktorú chvála Bohu nepostavili, aj keď boli takí poslanci, ktorí práve za to hlasovali, čo ma veľmi mrzí. Môžem vám len toľko povedať, že ak budem zvolený, tak môžete byť istí, že sa nevyhnem ani jednému vášmu stretnutiu a samozrejme tak ako volakedy, keď sme spolu za primátorovania pána Miku naozaj urobili za niekoľko miliónov viacej, ako sa urobilo za prešustrované miliardy za tieto dva predchádzajúce volebné obdobia vďaka pánu Králikovi a Presperinovi, ktorý neviem prečo odišiel. Takže myslím si, že tie najzákladnejšie problémy tu boli rozdiskutované. Čas, ktorý sme mali vyhradený pre toto diskusné fórum, neúprosne uplynul. Ja by som veľmi pekne chcela poďakovať v prvom rade ešte, pol minúty. Prepáč, že som si zobral takto nakoniec to slovo, som čakal, aby som ešte jednu raciálnu vec chcem ešte pripomenúť všetkým obyvateľom tohto sídliska. Dôležitá vec pre všetko, pre kostol, urbanistická štúdia, zazelenenie, tá mestská polícia, všetko to je o peniazoch. Všetko o tom to je. A viete, že tie peniaze sa ťažko v tomto štáte zháňajú a získať ho len z daní, z nás občanov, túto, čo tu bývame tiež, to nie sú veľké peniaze a nikdy z toho nie je. Dôležité je prepojenie na vládu. Ako pán architekt Mika dobre povedal, všetko je dôležité prepojené na vládu a myslím si, že práve koalícia Smer SDKU má tieto možnosti. Dneska sme boli práve s pánom premiérom Dzurintom, ktorý prislúbil veľkú pomoc v Banskej Bystrici. No, takže toľko pán Mika mal otázku. Prosím vás pekne, viete, koľký kandiduje na primátora mesta Banská Bystrica? 11. Ja tvrdím, že iba 10. Jeden kandiduje na predátora mesta. Ďakujem. No, takže posledné slovo na záver si vyhraďujem už naozaj len ja, zase ako odmenu za to, že som tu moderovala prvýkrát v živote takéto diskusné fórum. Ak boli nejaké chyby, tak mi ich prepáčte, ale všetko to, čo sme robili dnes, celá občianska iniciatíva, robili sme s vedomím najvyššieho nasadenia, aby občania, ktorí sem prídu, skutočne dostali priestor zoznámiť sa s kandidátmi na poslancov za náš volebný obvod. A myslím si, že dnešný večer mnohých vás aj zorientoval, ako sa pri komunálnych voľbách rozhodnete. Takže dôležité pre nás sú dva dátumy. 2.12. pozývam vás všetkých do bývalej budovy odborovej rady pri Starom Priore naproti Mestskému úradu pri Nemocenskej, kde sa nám predstavia kandidáti na primátora mesta Banská Bystrica a samozrejme v dňoch 6. a 7. Ten dátum si veľmi ľahko zapamätajú najmä tí, ktorí majú deti, že na Mikuláša, okrem toho, že pripravia sladkosti deťom, navštívia aj volebné miestnosti. Tešíme sa na vašu účasť a prajem pekný zvyšok večera a dobrú noc.